študujem sociálnu prácu. Naša pani profesorka nám povedala, že je takáto možnosť v rámci našej fakulty začať s dobrovoľníckym programom. Tento dobrovoľnícky program sa zameriava na doučovanie. Je to otvorený priestor, ktorý poskytuje také bezpečie, istotu pre ľudí, ktorí sú v sociálne ťažkej situácii. Napríklad v tejto kotvičke sú to Rómovia, rómske deti a po väčšine teda matky s deťmi. Učíme sa s nimi prvý stupeň základnej školy, ale aj druhý a potom, keď si napíšeme vlastne tie úlohy, tak sa s nimi ako keby hráme za takú odmenu. Dalo mi to taký nový smer, že proste práca s tými deťmi ma tak naplňa, že viem si ju predstaviť, že by som v takejto sfére mohla pracovať v budúcnosti.